Podkoška. Prosím. Pani Majska? Áno. Dobrý deň, Hronkovič, R-Dimension agentúra. Môžem na chvíľu s vami hovoriť? Áno. My sme agentúra, ktorá sa zaoberá výzdobou exteriérov a na vás som práve dostal kontakt. Nás oslovil Olympijský slovenský výbor. No. Ide o to, že zase sa pripravuje Poprad Tatry. No. 2010, olympiáda zimná a prídu sem pozorovatelia zo zahraničia, že či to je dobré a tak a nás oslovil Olympijský výbor, aby sme ako Tatranský národný park TANAP ako nejako vylepšili umelecky, sám sem pohrali trochu s tou flórou, ale dali tam aj nejaké artefakty. A ide o to, že pán sochár Kiča nám tam bude robiť sochy. Také zo nejakej slovenskej folkloristiky a tak a chceme urobiť nejakú sochu, ktorá vystihuje nejak Slovensko a to tak, že urobíme nejakú sochu typickej Slovenky. A ide o to, že sú to Tatry a vy máte prezývku Tatranka, to by napomohlo aj medializácii toho projektu a akože fyziologicky sa nám celkom na to hodíte, že či by bol teda akože záujem o to, aby sme vysochali z vás sochu. Nie, ako ja sa smejem tak ako od tých začiatkov, ako ste prešli, že Olympijský výbor, exteriéry, teraz tak v duchu som počula, že čo to bude vlastne. Toto je pointa, hej? A čo mám stať ako modelom, alebo... Ide o to, že by ste nám stali ako modelom, hej. Tam by sme sa potom dohodli na honoráre, to by vám nezabralo veľa času, to by sme mohli, neviem, kedy ste, či aj cez víkendy sú správy, či aj cez víkendy bývate na obraze, že by sme sa akože prispôsobili. Ale teraz som robila víkend, budúci víkend mám voľno, takže to je tak na preskačku, takže to je dohody jasné, že časovej teda nejakej... Hej, a dohodli sme sa, ale musím vám ešte povedať, že ide o to, že tá socha ako keby bude tak mierne zakrytá. Samozrejme, že vy môžete byť oblečená ako model, ale potom to konečné dielo bude trochu odkryté, ako aby to bolo také anticko-slovenské, aby to nebolo čisto slovenské, no. A možno by sa vás aj novinári niečo popytovali, keby som poslal, ak by vám to nevadilo. No, tak to hneď vám takto cez telefón nepoviem. Nepoviete? Viete čo, tak ja sa vám teda ešte ozvem, dobre? No, dobre. Skúsim sa vám ozvať. Tak na vás mi môžete nechať, alebo teda tak na mňa a od koho ste dostali kontakt? Z televízie. Ja som volali od nás produkčný a zo športu som dostal. Asi. Neviem od koho. My máme kontakty, ale zatiaľ sme iba vás oslovili, lebo vy sa nám na to zdáte najlepšia, tak... Hej, no dobre, tak to ma teší, to je pekné, to si vážim, ale však ako si to tak nemám trošku, že... Víte, no však to je ako normálne, hej? Dobre? Dobre. Tak ja sa vám ešte ozvem teda v priebehu tohto týždňa, ak by nevadilo. Aj vy, dobre. Ďakujem zatiaľ, do počutia. Ja, pekný deň, dopo. Podkoška. Podkoška. Prosím? Dobrý deň, prajem, Dobrovičová, R-Dimension, pani Majska? Áno. Dobrý deň, prajem, môžem vyrušovať na chvíľočku? Telefonoval s vami už kolega, ten môj kolega Ondro Hronkovič, ohľadom kandidatúry Poprad Tatry na zimnú olympijskú hru a celého toho PR, ktoré pripravujeme. A nechal mi tu pár drobností ešte doriešiť. Vy ste spomínali, že na budúci víkend máte voľný víkend. Na budúci víkend, počkajte. Teraz najbližší. Áno, teraz najbližší. A myslíte, že by sme mohli už dohodnúť si nejaký termín na nejaké prvé skice, lebo niekedy koncom septembra by mal Medzinárodný olympijský výbor prísť už na nejakú obhliadku, takže už by sme radi mali nejaké veci hotové. Viete, už nech to tento raz vyjde. Takže... Rozumiem, ale neviem, ja som to akurát povedala manželovi, on tak akože cez telefón, že teda čo ako, lebo niektoré veci treba si aj tak zvážiť, že a nebolo by dobre, keby ste zavolali nášmu hovorcovi pánovi Zahradníkovi? No môžeme zavolať len... že to nejako ako v podstate ono dobre, lebo ja neviem, akože keď a potom by sme sa mohli aj dohodnúť. Jasné, a vy ako a priori ste rozmýšľali nad tým, že či sa zapojiť a podporiť takto Slovensko? Je to zaujímavé, jasné, fajn, aj teda samozrejme, že držím palce, len teda akože tam je to aj pekné, že teda zrovna mňa ste si vybrali, neviem do akej miery to tam bude zväčšnené, akože mnou, aj keď teda pán sochár určite šikovňa má nejaké vlastné videnie a možno, že len taký nejaký aj zhruba náčrt to má byť,
takže zavolali by ste mu? No jasné, ja vám poviem ešte trošku, lebo neviem, nakoľko vám kolega k tomu povedal, on mi nechal len pár poznámok. Tam v podstate ide o to, že tak ako Francúzi majú svoju Marianne a pravidelne nejakú ženu, ja neviem, Leticia Casta a tieto baby tam všelijaké už to zastupovali, tak vy v podstate máte aj tú prezývku Tatranka, aj v podstate pochádzate z tých končín a práve to PR, ktoré by potom následne bolo okolo toho, by mohlo byť veľmi zaujímavo prepojené. No, tak to tomu tak vysvetlíte. Dobre, fajn, lebo ja som moderátorka spravodajstva. Viete, ako Leticia Casta, keď sa tam ako trošku inak prezentuje, tak je to fajn, ale tam akurát, no. Jasné. Tam len takto, aby sa to mylne nejak neinterpretovalo. Tam ide o to, že v podstate ide o to, aby tam bola žena. Aby tam bola Slovenka, typická Slovenka, pekná, známa. Aby samozrejme to PR okolo toho sa dalo spraviť. A v podstate tam ešte potom s tým by samozrejme boli nejaké akcie také sprievodné, ktoré proste už čím by sa blížila tá kandidatúra, tak by sa vlastne robili aj vonku a celé by sa to promovalo, aby celé to Slovensko horelo tým, že ideme na to. Takže... Tak mu zavolajte a potom to bude fajn. Presne toto mu povedzte, lebo však on je náš hovorca a on tieto veci aj usmerňuje. A toto je taká trošku výraznejšia záležitosť. Dobre? Jasné, ešte takto. Myslíte, že by bol, lebo v podstate my vieme, že ľudia, ktorí robia v spravodajstve, tak vlastne by nemali robiť reklamu ako komerciu, ako takú. To je jasné. Ale v podstate v tomto prípade to je skôr PR Slovenska ako krajiny celej. Takže... práve preto, takže to už... musíte, lebo ja len tak solo sama do toho nemôžem ísť. Viete, je to trošku už väčší projekt a s tým, že som fakt moderátorka spravodajstva, tak akože, takže tam trochu taký možno by stred nastal aj po tej stránke, aj po tej línii. Ale to všetko záleží, ak mu to vysvetlíte, že teda ja by som bola len taký symbol a není to klasická reklama ako taká, tak ja neviem, no. Dobre? Presne, to by v podstate mala byť len taká kvázi väčšia bysta, taká od v podstate polpása hore a ono malo by to mať taký nejaký nádych trošku antiky, aby to pripomínalo, evokovalo trošku ako olympijské hry Grécko a v podstate pán sochár by si zobral nejaké skice, na základe ktorých by išiel, len ide o to, aby to nebola taká no-name socha, že proste niekto, nejaká žena. Ide hlavne o to, aby to malo tú myšlienku, že na základe niečoho alebo niekoho konkrétneho sa to robí, takže... Dobre, tak mu zavoláte? No jasné, takže vy a priori by ste proti tomu nič nemali, ale potrebujeme to vyriešiť. Je to pekný projekt, fajn, len teda akože myslím aj na svoju firmu, však tomu samozrejme. Že som hneď aj povedala, ja on bude rád, aj som sa zachovala korektne, hlavne teraz v tomto období, keď rôzne veci teda idú a viem, že máme aj napríklad v súvislosti s referendum určité obmedzenia a tak dvakrát meraj a raz rež, dobre? Samozrejme, jasné, beriem. Dobre, ďakujeme zatiaľ. Majte sa, dopo. Podkoška. Podkoška. Prosím? Zdravím vás, pani Majerska, tu je Kíča. Neotravujem takto v nedeľu na obed? Nie, v pohode. Viete čo, ja len teraz odchádzam z agentúry, som taký trošku napajedený, lebo rozprávali mi, čo vám vlastne tam povedali oni. Oni vás trošku doplietli v tom zámere, aký som ja mal. Ja som ho mal trošku umeleckejší, ako oni mali. Nie, že oni mali odo mňa túto informáciu, ale oni vám rozprávali, že by ste mali ako tá socha stať modelom oblečená, áno. No, viete, to je trošku iná predstava ako tá moja, pretože ja si to predstavujem trošičku inak. Dobre, a ďalej čo? Mali by ste byť totižto od toho polpása smerom nahor nahá. Tak odhalená určite nebudem pouzovať, to si vyhoďte z hlavy. Vôbec nie? Nie, určite nie, to je na moju pozíciu. Som moderátorka spravodajstva, akože fajn, že ste vybrali mňa, ale ako, aby sa to potom nejako zneužilo, mám trošku, že také skúsenosti. Viete, lebo keby ste tam mali vystupovať v nejakom tričku, alebo v nejakom závese, alebo v niečom podobné, to je čisté barbarstvo. Pokiaľ by malo ísť za umenie, tak by ste mali byť nahá, aby to malo teda istú formu, aby to aj bolo pekné. Však nakoniec vy máte pekné telo. Po mne volali vtedy z tej agentúry, mi volala dievčina, ja som hovorila, že nech volá aj nášmu pánovi hovorcovi v rámci korektnosti a dodržania nejakých pravidiel, keďže je to svojím spôsobom aj reklama a tak. No a odtedy mi nevolal nikto, takže som to považovala za uzavretú vec už pre mňa, že teda je to pase, takže... No ja predpokladám, že aj pre mňa to bude pase, keďže vlastne sa nevieme dohodnúť na tom základnom formáte. Ja si myslím, a som stále presvedčený o tom, že pokiaľ by malo ísť umenie, tak by ste mali byť teda odhalená. Bol tam ešte aj ďalší taký zámer, s ktorým som nesúhlasil, ale nakoniec som ho prijal, že podľa tej sochy by sa vyrobili malé sošky, ktoré by sa pridávali potom na pumpách, alebo predávali teda na pumpách alebo povedzme v nejakých supermarketoch, ale to už je taká iná rovina.
Vy ste už niekedy pozovali pre niekoho? Nie, nepozovala, ani pozovať nebudem. Ani obraz vám nikto nemaloval, váš obraz? Takže toto ste na nesprávnej adrese. Dobre, čiže takto to nejako ukončíme. Zrejme ja sa vrátim ešte do tej agentúry, pôjdem im tento názor tlmočiť, no a teda pokiaľ iné nie, tak ďakujem veľmi pekne. Som považovala za uzavretú vec, keď mi volala tá dievčina začiatkom týždňa, tak som povedala, nech volá aj pánovi hovorcovi, odtedy mi hovorí, nikto nevolal, takže pre mňa je to tým pádom vybavené a uzavreté. Dobre? No ja viem, že oni ženy sú také, že najskôr odmietnú, to je taký ten prvý názor, ale potom sa veľmi radi vyzlečú. Čiže ak by ste si náhodou rozmysleli, tak veľmi radi budeme samozrejme a budem teda váš názor tlmočiť v agentúre. Prajem vám veľa zdaru vo vašom umení. Pani Majeska, ďakujem veľmi pekne, majte sa pekne, do počutia, dovidenia. Dovidenia, Podkoška. Podkoška. Prosím? Dobré ráno, tu je Frniak. Pani Majská? Áno. Dobré ráno. Môžem vás chvíľku zdržať? No, áno. No ja by som sa vám chcel ospravedlniť za toho pána Sochara Kiču. Údajne vám volal v nedeľu a urobil tam nejaký pološkandál alebo niečo podobné. Tak sa chcem ospravedlniť, sme z toho dosť taký skormutení, lebo môže sa to celé pokaziť. Chcem vám povedať toľko, že samozrejme, že žiadna nejaká nahota, alebo čo tam on vyžaduje, neprichádza do úvahy, pokiaľ ide o tú sochu. To znamená, v podstate nám stačí, bude to zahalené také plachte a v podstate stačí jeden nahý prsník. Ani to. To znamená, že môžete si vybrať, ja neviem, ktorý máte krajší, ľavý alebo pravý. Nič si nevyberiem. Nič si nevyberiete? Nie. Aspoň kúsok nohy alebo niečo takéto? Ani kúsok nohy, ani ničo. Ja som mu to jasne povedala, to pokladám za uzavretú vec, vážne. Nechápem, o čo vám vyjde a čo toto celé znamená. Si to náhodou nie je celé nejaká sranda, ale akože dobre, okej, beriem túto hru, takže ja to pokladám za uzavretú vec. Dobre? A prajem vám krásny, slnečný deň. Počúvaj, Tatranka, ale my sme sa tak tešili, že nám ukáže aspoň jeden prsník a ty takto... Ty potvora, šesťo. No čau, to je Frniak, jaký šesťo. Tak sme sa tešili, že aspoň takto nám to nejak, že... Áno, a ty si to nahrával, hej? No jasné, no ešte sme chceli tak, že vy si sa vyzliekala pri telefóne a že my si to nejak toto tu skompletujeme. No, Mojko, voláme ti z Fanka, vieš, máme takú peknú rubriku. Áno. A celku nám to išlo do toho, ten Poprad Tatry, no ale nie, volá si nejaká tvrdá, furt s tým záhradníkom otravuješ, počúvaj. Ale vidíš, aká som korektná šesťom mňa? Ale áno. No, bude ti to slúžiť k úcti potom. No, ale držala si fazónu. No. Áno, Tatranka zostala Tatrankou, dobre. Tak ťa pozdravujem a zavolám ťa na kavičku niekedy. Teším sa. Ahoj, láska, čau. Podkoška.